Takže vítajte, ja som Denko a vítam vás u nového diela našeho Clash Royale série a dneska zahráme útoky so svojím Sparky deckom. Tu som bol bojovať, trošku som aj dlavil, ale pozrite sa, prehná jedna, druhá, ešte máme, no, a to už, aha, a to už inakší deck, takže mám len jednu prehru, myslím. Takže ideme prv. Super, dúfam, že nájde 9 alebo 8. Keby hodil vôbec 7, to by to 9. Good luck. Trošku mi to zameškalo. Takže super to nám vyšlo. To by malo byť v pohode. Som trošku niekedy ticho, lebo sa sústredím na to, ale zatiaľ nám to celkom ide. Je to dobré. Super. Tak, zase ďalšia peka. OK. Dajme si ho Sparky na obranu. OK. Wow. To sme na parádu ubránili. Ľudia, toto sme na parádu dali. Poď. Pekne, pekne. Dáme sem pompu, my to bránime ako život. Miniony? Tak, nádherne. Zep. Nice, nice. Good game. Nehral zle. Bolo to celkom dobré. 39 pohárov na parádu. Dúfam, že to ešte tak nelaguje. Super, super. To nám vyšlo. To nám celkom vyšlo. Trošku načítalo. To bude. Takže máme výhru ďalšiu. Chýba nám jedna výhra do Areny 7. Ja už som bol Areny 7 a viem, že ti vidieť 2013. Pohárov som mal. Tu mám aj Ronaldženta 3 muškety. Aj guardov. No, tí som si včera kúpil. Takže super. A ideme ďalší battle. Čo myslíte? Ideme na to. Ponto, pretože nechcem, aby také video bolo dlhé, pretože to bolo dneska mám natočiť 2 videá. Dal som ich hore. Takže aby to nebolo také veľké. Teraz musíme našho vizardíka dať tam. Sorry. Miniony. A tu máme... OK. Tak toto mi nedopadne dobre, ľudia.
Musel som to nejako vyriešiť, inak by to asi nešlo. No super ľudia. A je to tu. Ne. No tak toto je prehra, ale nevadí proste. Možno, že dáme nejaký comeback, taký veľký, epický. Ale ako vidím, tak nie. Ty vole, nemôžem nikdy dať nič. Poď. Poď. Ó. Tak toto nejaký silný super ľudia. To nedáme. Tento tyk je v tom výhoda, že keď máte silný, keď máte ten double elixír. No, takže tak. No ty vole. Ja neviem, čo mám prvé robiť. A tak máme aj túto vec, že dám, nevadí. Fail, toto bol fail. Ne, toto nebude vyhrať. Ale pekne hral. Pekne hral. Nehral Bobo. Bol celkom dobrý. Ale počkaj, za to 3 mi nedáš, hej. Dobre, dáme ešte jedno a budem končiť potom. Aby to bolo také dlhé. Minus 24. To je v pohode ešte. Vidíte, mám tu Gianta s Wizardom a Sparky. Momentálne používam tento môj Sparky deck. Ešte to Jason podobný. Ešte tu som mal jeden. A tento si potom urobila. Bol veľmi dobrý, by sedel. Trefektu veľmi nebudem hrať, pretože ja z toho veľmi neviem. Takže uvidíme. Ideme battle. Caník, vitaj. Veľa šťastia. Toto mám rád, keď niekomu napíše napríklad good luck, on že thanks. To mám veľmi rád. Ale ako si mi ubral chlapček. Teraz neviem prečo, ale laglo sa mi to, či čo. Nejak mi to laglo, ale neviem prečo. Ale okej, sme v pohode. Pripravím šípy, keby dačo. Dám šípy, no. Zarda na obranu. Wizarde pan. Vyzerá to špatne, začal s nami. Odhľadám, či pustím Sparkle na druhú stranu. Ale asi áno. Tu opustíme Goblinu a chcem takto Gianta. No a teraz sme v riti, ľudia. Sme v riti. Tak toto je na parádu. Ďalšie Sparky. No neser ma s tými goblinátom. Zádos.
Poď. Yes. Ľudia, tak toto bolo tesné. Toto kúknem do telky proste. No, tak nevadí. Ale boli sme celkom blízko. A nie sme. O? Ty boja, že ho sme. Ty vogo. Čo vás skúsim Aha, ne. Prečo? Ja, lebo som ešte member. Keď som náhodou išiel z klanu, som išiel za kamarátom, som bol ako líder a bum, teraz som member. Tak napíšem. Povýšte ma, please. BTV. Pozdravte do videa. OK. Tak tieto útoky, moje útoky so Sparkim a Wizardom sa končia. A už natáčam presne 12 minút. Ale ako keď takto kúľnete, není to zlé. Tak to je nezlé. Takže ako na parádu je to. Tu som skúšal jeden deck. To je Sticky No deck, ak to znáte z Xartu. Tak som ho skúsil, ale vôbec sa dá s ním bojovať. Ja s ním neviem. No a keď on vie, tak je mu dobre, no. Tak je mu sedí. Ešte mám proti tomu. Sparkle som dostal z Crown Chestky. Asi pred týždňom a pol, tak nejak. Bol som veľmi šťastný proste. Konečne prvá legendárka. Keď si všimnite, tak tu máme asi len 3 alebo 4 legendárky z našho klanu. Tu má Trifonko, on dostal free chestky. On tu ešte má... Jeden tu mal. Tento Reston Mindman, ten má lava. A tento má Wizarda, vedel som to. Ešte tento má Kráľa už, lava. Tak to je už 4, nie? Alebo 5. Ale asi ešte niektorí majú, teraz presne čo? Explorant, to si robí srandu, ne? Ale okej, no. Tak na dnes to bolo všetko. Lúčim sa s vami, Denko. A máte pekný zvyšok dňa. Ahojte.